Nech bude pochválen Jezus Kristus. Nech bude pochválený Pán Ježíš Kristus. Na věky věkov. Amen. Začínáme druhou část konferencie, která se týká vzťahu v manželstvách a rodinách, podopretých nadovšetko inštrukciami o šťastí, lásky v manželstve a v rodině, tak, ako to je obsiahnuté vo Svetom písme. To je ta baňa vedomosti na tému, ako prekrásne budovať manželskú a rodinnú lásku. A tak, ako sme o tom hovorili aj v prvej konferencii, a ja to tak veľmi silno vnímam, že kvalita môjho vzťahu s Ježišom a to, ako veľmi v tom vzťahu horím láskou k nemu, alebo nehorím, a že toto sa tak veľmi silno bude odzrkadľovať vo vzťahu s inými ľuďmi. A hlavne v manželstve. A to vo vzťahu s manželom alebo s manželkou. Niekedy môžeme byť trochu tak zvedení. Napríklad je manželka, ktorá je každý deň na Svätej omši. Modlí sa 30 novien naraz, na dvoch rukách, ešte pridá aj nohy. A doma sa s ňou nedá žiť. Nedá sa to jednoducho zniesť. Za všetko sa uráža. Dištancuje sa. Je veľmi precitlivá na seba. Všetko ju jednoducho uráža. Tam niečo nie je v poriadku. Niečo nie je v poriadku. A to práve to, že akým spôsobom sa nechám milovať ním, a to na stretnutí s ním, ktoré nazývame modlitbou. A mala by plynúť jeho láska cezo mňa k manželke, k môjmu manželovi. A aká to je láska? Ktorá všetko rozumie, všetkému verí, vo všetko dôveruje, do všetkého sklada nádej, ktorá je trpezlivá, ktorá všetko znáša, ktorá si nepamätá na zlo. Rozumiete? Ak ja po stretnutí s tým, ktorý tak miluje, miluje mňa, nedokážem milovať takto druhého človeka, to znamená, že niečo nie je v poriadku na tomto stretnutí s ním. S najväčšou pravdepodobnosťou som sa s ním nestretol. To znamená, že som sa stretol so svojimi myšlienkami, stretol som sa napríklad s mojou analýzou dňa, na rôznych situácií, toho všetkého, čo prežívam v priebehu dňa, čo je ťažké, na to sa nejako zameriavam a stále to dokola analýzujem. Ale nestretol som sa s ním. Panna Mária, keď mala stretnutie s anielom, tak prvú vec, ktorú urobila, rozhodla sa ísť 153 kilometrov cez hory, aby slúžila láskou Alžbete, svojej príbuznej. A také skutočne naozajstné stretnutie sa s Bohom, ak je naozajstné, lebo môže byť iba predstierané, môžeme sa navzájom míňať. Čiže dať Bohu čas na stretnutie s ním, čiže povedať modlitbu, ale súčasne odmietnutie stretnutia sa s Bohom. A dá sa aj takto modliť. A dokonca celý život, až do dôchodku. A táto modlitba nás nebude meniť. Ale modlitba, ktorá je autentickým stretnutím sa s ním, uschopňuje ťa milovať láskou takou, akou ťa on miluje. A je dokonca nemožné, aby hoci aj tých 15 minút, ktoré mu dáš, hoci aj na rannej modlitbe, alebo večernej, alebo cez deň, naplňa sa jeho láskou a po týchto 15 minútach sa nemení tvoje srdce. Nie si schopná, uschopnená milovať jeho láskou, tvojho manžela alebo manželku, alebo aj iné osoby, ktoré sú dookola. To je jednoducho nemožné. Niekde ste sa stratili. Bolo to ako mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Nič. A zase mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ale vôbec sme sa nestretli. Nestretli sme sa. A ja niekedy môžem vidieť to, že nestretávam sa s ním, pretože som človekom falošným. Takisto môžeme byť falošní a to vo vzťahu s inými. A takto isto môžem byť falošný, neskutočný vo vzťahu s ním. Čiže vôbec ma nemusíte poznať. A od rána do večera, v závislosti, koho stretávam, môžem na seba brať také masky, že nikto skutočne nevie, kto ja som.
a já sám už nevím, kto jsem. A ak stále někoho hrám, ak stále si zakladám nějaké masky, stále predávám seba jako někoho nereálného, který chce například imponovat iným, který chce zaujať pozornost. A zakladáme různé masky. Hráme to, aký jsme sebavedomí, že si sám sebe vystačím, postačujem. Tak potom, keď ideme do modlitby s tým, ktorý je absolútnou pravdou, a my môžeme zabudnúť dať dole túto masku, ktorú ešte máme na sebe, keď sme sa stretli s inými ľuďmi v rôznych situáciách počas dňa. A takto zamaskovaní sa stretávame s tým, ktorý má odkrytú tvár a my sa s ním nemôžeme stretnúť. A on sa bude nachádzať na tejto modlitbe, ale nebude môcť pohnúť mojim srdcom. A hovorí mi, Dominik, daj si dole túto masku, ktorú máš teraz. Lebo nepočuješ, lebo nevidíš. Nemôžeme sa stretnúť. A veľmi nám to chýba. A potom nám to ukazuje, že to, akým spôsobom sa k nemu správame, vo vzťahu s ním, ako netúžime po intimite s ním, netúžime po ňom nad všetko a nad všetkých, všetko je pre nás atraktívnejšie ako on. A tak to preniesieme na druhého človeka, na môjho manžela alebo manželku. A potom tiež budem niekým, kto je falošný. A samozrejme, že sa môžeme navzájom veľmi pozraňovať. A pokiaľ my nevyliečíme rany, ktoré máme, tak budeme očerňovať všetkých iných a dokonca aj tých, ktorí nás majú radi a vôbec nie sú na vine. A najčastejšie v manželstve je to tak, že sa tak pozraňujeme, že si potom zakladáme masky 24 hodín denne, lebo sa bojíme byť v intimite s môjim manželom alebo manželkou. A intimita to vôbec nie je otázka sexuality. Intimita to je byť úplne priehľadný. Čiže to znamená byť niekým, kto nemá tajomstva. Ktorý môže o všetkom povedať svojej manželke. Môžeš o všetkom povedať svojmu manželovi. O najväčších tvojich slabinách. O tom, ako ti to nevychádza. Ako ti je ťažko, ako si nevieš rady. A odpoveďou bude, milujem ťa v tom všetkom. A objímam ťa v tom všetkom. A to je intimita. A teraz, keď nemáme takúto intimitu s Ježišom, tak veľmi často nebudeme mať tú intimitu ani s manželom, ani s manželkou. Ja sa potrebujem postaviť pravde pred ním, aby on vyliečil moje rany, posťahoval masky, ktoré nosím, a vtedy môžem byť taký naozajstný pravdivý k druhému človeku. Lebo už sa ho nebojím. Lebo ten, ktorý mi dáva ten pocit bezpečia, že som tak maximálne milovaný, a to v tom všetkom, čo mi nevychádza, vo všetkom, v tom, v čom som slabý, vo všetkom, kde som sa stratil, on ma miluje. Stále mi hovorí, Dominik, milujem ťa, milujem ťa. Neboj sa ma, povedz všetko. Daj všetko vonku, vylej si svoje srdce, a to s úplnou otvorenosťou. My si myslíme, že on sa niečoho hanbí, alebo že sa my niečím zahanbíme, alebo že my môžeme jeho zahanbiť, a to rôznymi vecami, ktoré sú v nás veľmi slabé, také skosnaté, ktoré už smrdia. Predsa on sa narodil v maštali, v krmitku. On sa tak narodil fyzicky vo veľmi smradľavom prostredí. Predsa tam, v tej maštali, tam, kde boli tieto zvieratá, tak tam jednoducho musel byť veľký smrad. A on sa tam narodil. A prečo sa tam narodil? A nenarodil sa v paláci, veď on je predsa kráľ. Aby ti ukázal, že on sa nehanbí a nestráni toho, čo je v tvojom srdci. Toho, čo tam najviac smrdí. Čo je tam najviac hriešne. Najviac zahambujúce. A práve tam sa chce narodiť. Ale nie ako sudca, ale ako dieťatko Ježiš.
A keď já mu dovolím sa narodiť vo mne tam, kde je najväčší smrad, kde sa za seba najviac hanbím, tam, kde jednoducho by som sa prepadol pod zem, ak by to iní videli. Ale on sa tam chce narodiť. A keď toto všetko pred ním odkryjem na modlitbe a poviem mu, ak sa chceš tam narodiť, tak ja ťa tam pozývam. Tam, kde sa najviac za seba hanbíš. Tam, kde sa najviac nenávidíš. Odmietaš seba samého. Ničíš sa. Tam, kde sa mrzáčiš. On sa práve tam chce narodiť. Dovol mu to. A uvidíš, ako on vtedy bude liečiť tvoje rany. A v určitom momente sa budeš aj chváliť tými svojimi ranami. Ako vojak, ktorý sa chváli svojimi ranami, keď vychádza z boja. A nebudeš nikoho špiniť týmito ranami a krvou, ktorá tečie z týchto rán. Lebo oni už budú uzdravené a budú žiariť jeho lásku. A ty v týchto ranách budeš milovať dokonca aj toho, ktorý ti každý deň tieto rany spôsobuje. A toto je možné. A častokrát sa pýtam manželov, či sú veriaci. A oni odpovedajú, áno, oče, veríme, my veríme. A Ježiš tu hovorí vo svojom slove, že je možné milovať tých najväčších svojich nepriateľov. Veríš tomu? A keď Ježiš o niečom hovorí, že sa to dá, tak sa to dá. On nám nedáva nejaké možnosti, že možno sa ti podarí milovať svojho nepriateľa. Ale on hovorí, miluj svojich nepriateľov. A ja ťa uschopním k tejto láske, k tomu, ktorý ti spôsobuje rany. Ale veríš tomu, alebo nie? Dôveruješ mi, že takto budeš milovať, alebo nie? Ale my, viete, niekedy tak podmienečne robíme určité veci. Napríklad prikázanie milovať sa. Budeš milovať Boha svojho. Celým svojim srdcom, celou svojou mocou, z celej svojej duše a zo všetkých síl. Ale musíme si uvedomiť, že to je príkaz, prikázanie, rozkaz. Ale on nás súčasne uschopňuje, aby sme to konali. On sa ma nepýta, Dominik, veríš mi alebo dôveruješ, že ma budeš milovať z celého svojho srdca, zo všetkých síl, z celej duše a z celej svojej moci. Dôveruješ mi, že ma tak budeš milovať? Že môžeš ma takto milovať? Áno, dôverujem ti. A on vtedy začína pracovať v mojom srdci. Dominik, dôveruješ, že tou láskou, ktorou ťa ja milujem, budeš milovať toho, ktorý ťa každý deň zraňuje a spôsobuje ti bolesť? Veríš tomu alebo nie? Áno. Dôverujem tomu, ale tak slabo dôveruješ. Áno, tak slabo dôverujem. Chápete, to nie je otázka, či Boh existuje. Dokonca aj Satan vie, že Boh existuje. Verí, a čo má z toho? Je v pekle. Nič mu to nedáva. Ale či dôveruješ tomu, čo Boh môže spraviť v tvojom srdci? Do akej neuveriteľnej lásky ťa uschopní. Až k tomu, aby si položil svoj život za tvojich najväčších nepriateľov, ktorí ti každý deň spôsobujú bolesť. A ty môžeš za nich položiť život. Ale dúfaš, že Boh ťa môže takto naučiť milovať? A vôbec, chceš takto milovať? A čo ak tým najväčším nepriateľom si ty sám, sebe? Nenávidíš najviac seba. Napríklad autoimmunologické choroby. Oni veľmi často majú svoj pôvod, svoj zdroj v našej somatike, v našej psychosomatike. Že niekde tam vnútri my žijeme takým hrozným odporom, nenávisťou, odmietaním seba samého. A potom naše telo ide za týmto, akým spôsobom my seba prijímame. A tak budeme tiež zaobchádzať s druhým človekom. Budem seba nenávidieť, budem nenávidieť aj iného. Nenávidím seba, niekde tam v rôznych oblastiach mojho života. A tak budem nenávidieť aj druhého človeka. Nedokážem prijať Božie odpustenie mojich hriechov,
Nebudem schopný odpustiť hriechy druhých ľudí, s ktorými sa stretávam. Odmietam seba samého, tak budem odmietať aj iných. Nebudem milosrdný k sebe, budem nemilosrdný k iným. Je to so sebou tak prepojené. Biblia sa začína manželstvom a tiež sa končí manželstvom. Biblia sa začína predsa od toho pekného manželstva Adama a Evy. A končí sa manželstvom Krista a cirkvi. To znamená manželstvom Krista s tebou. A to na celú večnosť. A aby sme sa dobre pripravili do manželstva, tak si musíme uvedomiť, že my sme stvorení k inej láske. K láske, ktorá nie je z tohto sveta. My žijeme pre Pána, aj zomierame pre Pána. V živote, aj vo smrti, sme pre ňo. Lebo On nás stvoril pre seba. A je to pekné, že svojim životom idem s tým, kto je mojim manželom, kto je mojou manželkou, ale on nie je zmyslom, cieľom mojho života. Ani ona nie je zmyslom mojho života. Ja som bol stvorený pre iného, pre toho, ktorý je svätý. Svätý presne po hebrejsky znamená iný. A my keď spievame svätý, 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 tak spievame iný, iný, iný. On je tak iný, ako sa nám zdá. Jeho láska k nám je tak iná, že my si ju ani nevieme predstaviť. On veľmi často vraví svojim svätým, že jeho milosrdná láska, čiže odpúšťajúca láska, láska, ktorá spolu cíti, láska, ktorá objíma v srdci, tam, kde my seba najviac nenavidíme a odmietame. A je taká, že si to nevieme ani len predstaviť, že je možné tak milovať. A my sme stvorení k tejto láske. A preto túžime po takejto láske. A ak niekto tu na chvíľu na zemi nás miluje, ako podobenstvo tej lásky, ktorou nás on miluje, tak by sme mu dali celý svoj život, celé svoje srdce, všetko. A my sme stvorení pre túto lásku. Sme stvorení preto, aby sme išli, žili, dýchali tú lásku 24 hodín denne. A jeho láska nás uschopní k tomu, aby sme milovali jeho láskou tých, ktorých je nám veľmi ťažko milovať. Začínajúc od seba samého. A znovu poviem, môžeme sa modliť od rana do večera a nestretnúť sa s touto milosrdnou láskou. A tvárou tvár našej biede, našich hriechov, máme dva úniky. Alebo sa stretneme s tou láskou a úplne sa jej odovzdáme, ako také veľmi deti dovoľujeme, aby si on nás pritúlil k sebe a uzdravoval nás a jednoducho oddychujeme, dovoľujúc, aby nás miloval. A to je tiež zaujímavá téma, že modlitba, že to nie je nič iné ako dovoliť mu, aby nás miloval. A jednoducho príjmať túto lásku, keď sa s ním stretáme. To objatie. A pre mnohých z nás modlitba je niečo ťažké, do čoho sa musíme nútiť. Taká namáhavá činnosť. Ale zmeň spôsob myslenia. Metanoja. A Ježiš hovorí, začnite vaše obrátenie od zmeny myslenia. A modlitba je láskou, je príjmaním lásky. Je tým dovolením milovať. Aby on mohol teba milovať. Práve tam, kde ty seba najviac nenávidíš. Kde sa najviac odmietaš. Tam,
kde sa nepríjmaš. A on ťa tam najviac miluje. Tam práve vylieva najviac milosrdenstva a nehy pre teba. A ak sa takto nenaučíš modliť, budeš veľmi zraňovať seba aj iných. Drahý môj, Biblia je inštrukciou manželského šťastia. Zaujímavé je to, že v starom zákone tento príkaz buďte plodní a rozmnožujte sa. To bolo niečo samozrejme pre Žida. A prakticky každý Žid vstupoval do tejto manželskej zmluvy až na veľmi malé výnimky. Ale keď prichádza Pán Ježiš Kristus, prichádza úplne niečo nové. A ten, ktorý ho predchádza, neoženil sa a žije v čistote. A je to Ján Krstiteľ. Mária, úplne zasvetená Bohu, nežije intimne s Jozefom. Žijú v čistote. Ježiš si nezaložil rodinu. Žil v čistote. A Mária Magdaléna, z ktorej vyhnal 7 zlých duchov, nevydala sa, ale žije v čistote. Svätý Ján, Ježišov milovaný učeník, žije v čistote. Apoštoli zanechávajú všetko, dokonca aj svoje rodiny. A odchádzajú evangelizovať a hlásiť toho, ktorý je pre nich jedinou láskou. Bolo to také šokujúce pre onen svet. A prečo je to takéto šokujúce? Ježiš sám hovorí v evanjeliu, že zavádza určitú novotu do manželského vzťahu. A to ukazuje, a to vo vzťahu k sebe, že od počiatku Bohu išlo o to, aby sa s tebou zasnúbil. Že sme stvorení s ním do vzťahu ženicha a nevesty. A v nebi a Apokalypsa o tom pekne hovorí, že každý z nás bude mať bielý kamienok. Bude tam napísané tvoje meno a bude to známe iba Bohu a tebe. A to, čo bude na tom mene a v tomto mene, bude to jediný a neopakovateľný vzťah Boha s tebou. Iný vzťah ako ostatných. Jediný a neopakovateľný. Iba s tebou. A manželstvo na tejto zemi iba takým obrazom, prípravou do tohto vzťahu ženicha a nevesty s ním, k čomu sme boli aj stvorení. A on toto zakodoval v tomto prikázaní. Miluj celým srdcom, zo všetkých síl, z celej duše a z celej svojej moci, mňa a svojho blížneho, hlavne toho, ktorý je môj manžel, alebo manželka, ako seba samého. Ani menej, ani viac. A keď my tak obraciame toto prikázanie a berieme Boha ako nejaký doplnok do života, tak vtedy začíname zbožčovať všetko iné v našom živote. A stavať to ako bôžikom v našom živote. A vtedy sa môže stať bôžikom manžel, manželka, deti. Aj všetko ostatné sa môže stať bôžikom. A potom stále príde prekliatie. Lebo stále s týmto prikázaním je spojené mega požehnanie, ak ho dodržiavame. A samozrejme prekliatie, ak ho nedodržiavame. Prekliatie vo vzťahoch. Prekliatie v láske. A aby toto prekliatie nejak nevstúpilo do našho vzťahu, tak stále musíme stražiť naše srdcia. Či niekedy nestaviame nejakého človeka, hlavne na toho najbližšieho, vyššie, alebo dokonca aj naroveň Ježiša Krista. Lebo potom skôr či neskôr príde prekliatie. Nebudeš mať iných bohov. Podľa katechizmu hovoríme pred nami, ale je tam vedľa. Nebudeš vedľa mňa stavať človeka a milovať človeka tak, ako mňa. Si povolaný k tomu, aby si ma miloval nadovšetko a nad všetkých. Lebo inak sa začneme zotročovať touto osobou. Keď sa správame niekomu ako bôžikovi, tak vtedy hromadíme obrovský strach, aby sme toho bôžika nestratili. A spravíme všetko preto,
aby jsme ho nestratili. Dokonce sa je ponížíme. A budeme páchať aj tie najhoršie hriechy, aby sme toho Božíka nestratili. Ale toto už nemá nič spoločné s láskou. Lebo potom to je jedna veľká manipulácia, kontrola, dominácia, ovládanie. A toto nemá nič spoločné s láskou. Iba ako keby na silu udržať niekoho, kto je pre mňa všetkým. A niekedy hovoríme aj takéto slova, ktoré nikdy by sme nemali hovoriť človeku. Prinajmenšom v tomto zmysle tohto prvého prikázania. Ty si pre mňa všetkým. Môj život bez teba nemá zmysel. Žijem iba pre teba. Drahý môj, takto nemôžeme rozprávať. Lebo iba Boh je ten, bez ktorého nemôžem žiť. Iba Boh je ten, ktorý má všetko. A to odo mňa pre ňo. A iba Boh je tým, bez ktorého môj život nemá zmysel. Iba On. A niekedy sa musíme aj vyspovedať práve z týchto slov, ktoré hovoríme človeku, ktoré nám tak ukazujú, že sa k nemu správame ako k Bohu a spájame sa tak s ním cez slovo, ktoré vyslovujeme. Lebo predsa moc požehnania a prekliatia je v moci jazyka. To, či žehnáme a uvoľňujeme požehnanie nad nami, alebo uvoľňujeme to prekliatie nad nami. A je to práve tým, aké slova vypovedáme. A iba On môže byť všetkým pre teba. Iba On môže byť zmyslom tvojho života. Iba On chce byť milovaný ponad všetko a ponad všetkých. A vtedy, v takej veľkej slobode, takou peknou láskou, ktorá je tak slobodná, ak chceš, budem vedieť milovať svojho manžela, svoju manželku, moje deti a každého človeka. A nezotročovať ho. Nemanipulovať s ním, aby odo mňa neodišiel. Nehromadiť tento strach, ktorý sa tak kulminuje v kontrole. Len aby som ho nestratil. A on tým viac bude utekať. O to viac sa bude snažiť oslobodiť. Čím viac so strachom sa k nemu bude správať, aby neutiekol a aby neodišiel, vráť sa k prvej láske. A prvou láskou je On. Ježiš Kristus. Pre teba. A veľmi často, ak niekto prichádza ku mne, oče, prosím vás, môžete sa pomodliť? A boli to hlavne ženy. Aby sa môj manžel ku mne vrátil. A ja vravím, za toto sa modliť nebudem. A prečo? Oče, veď On je pre mňa všetkým. Ja bez Neho nedokážem žiť. A práve preto sa za to nebudem modliť. Lebo si si utvorila zmysel svojho života práve v tomto človeku. V tom, že on bude pri tebe. A predsa on nemôže byť zmyslom tvojho života. Áno, je pekné, keď bude pri tebe. Je to super, keď pôjdete spolu do neba. A ak on nechce, tak ho nemôžeš nútiť. A tú prázdnotu, to utrpenie, naplní práve tým vzťahom, k akému si stvorená. A to k tomu snúbeneckému vzťahu s Ježišom. A ten vzťah už tu na zemi môže začať budovať. Tak nádherne, v tej intimite, v ktorej ťa On stvoril. A v nebi toto už bude taká šialená láska medzi vami. A veľmi často je to práve takto, keď Ježiš sa stane pre teba všetkým, tak sa obnovuješ. Si tak pekná, tak atraktívna, tak fascinujúca. Lebo Boh je nádherný, úžasný, fascinujúci. Ak sa s ním naozaj stretávaš v tom vzťahu snúbeneckom, v ktorom si bola stvorená, vtedy sa staneš najatraktívnejšou ženou v dedine. A veľmi často ťa muž začína vidieť úplne inak ako predtým. On vidí v tebe niečo, čo doteraz v tebe nebolo. A čo vidí? To tajomstvo lásky, ktorú prežívaš s Ježišom. Ale ak je to naozaj skutočné, lebo môžeme sa modliť od rána do večera a nestretnúť sa s ním. A potom budeme ako farizej, lebo sa budeme nenávidieť.
To všetko, čo je v nás slabé, choré, smradlavé. A budem robiť všetko preto, aby som to skryl pred Bohom a pred inými. A vtedy budeme totálne ako farizeji. Čiže budeme súdiť druhého človeka. Len aby som nevidel seba a pravdu o sebe.